Ten podliak sa opovážil prísť sem aj potom, ako som mu povedala, aby sa nevracal. Čo teba vlastne chce? Nastojil na tom, aby som sa mu určite ozvala, keď sa bude blížiť termín môjho pôrodu. Zaujíma sa o mňa, pretože sme priatelia a chcel mne vedieť čo najviac, chápeš? Mne sa to nejako nepozdáva. Je to čudné. Dosť čudné. Pari sa snaží zistiť niečo viac. To netuším, ale čo by mohol zistiť? Amador vie absolútne o všetkom, ale neviem prečo. Neviem, prečo mám pocit, že má za ľubom ešte niečo iné. Ale čo? Čo? To neviem. Vôbec nič mi nenapadá, prečo sa mnou tak sliedi. Alebo myslíš si, že je to pre niečo iné? Neviem, dcérka. Už ani neviem, čo si mám myslieť. Teší ma, že si najprv prišiel ku mňa, nie do baru. Dobre, že som neodišla. Urob si u mňa pohodlie, veď sme priatelia, posaď sa. Počuj, vyzeráš unavene. Dnes som mal ťažký a náročný deň. Čo ti nalejem? Dal by som si whisky. Fajn, hneď ti ju prinesiem. Ďakujem. A pre masáž na odstránenie stresu a upokojenie nervov. Čistú však? Ďakujem. Za čo? Za to, že si ako čerstvá voda v tráve. Dokážeš osviežiť. Máš pocit, že ma potrebuješ? Začínaš ma milovať? Ivet, chcem byť k tebe úprimný. Veľa odo mňa nečakaj. Som ženatý muž. Ale veď to sa dá rýchlo zmeniť. Nie, Ivet, to sa nezmení. To musí byť medzi nami jasné. So svojou ženou sa nerozvediem. Veľmi ju ľúbiš? Povedzme, že z celej duše milujem inú ženu. Tú jedinú som ľúbil a celý život budem milovať. Ale nie sme si súdení. Stratil som ju a nemal by som na ňu myslieť. Jean-Michel, ak ťa k tvojej manželke neviaže žiaden cit, prečo to puto nepretréneš? K mojej manželke ma viaže morálna povinnosť a rad vecí, ktoré síce nie sú láska, ale okovy, ktoré nechcem pretrhnúť. Moja manželka je chorá. Trpí duševnou poruchou a určitým spôsobom mi je jej ľúto. Predsa vzal som si, že ju vyliečím, hoci neviem, čo potom urobím, pretože po citovej stránke k nej vôbec nič necítim. Il faut pas se sacrifier. Niekedy si vyčítam, že jej nedokážem opätovať vášeň tak, ako by chcela. A situácia sa zo dňa na deň viac komplikuje, pretože medzi nami stojí spomienka na moju pravú lásku. A sklamanie a trízen z môjho nešťastia. Isté, že Viviana za to nemôže. Okrem toho už mi raz navrhla, aby sme sa rozviedli, ale ja som nesúhlasil. Prečo? Veď vtedy to bola zdravá žena, nie? Odmietol som rozvod, aby som udržal rodinu. Preto som teraz k tebe úprimný, Ivet. Vzťah nás dvoch nemá budúcnosť. Dokonca myslím si, ak to nebudeme zvládať, že sa už nestretneme. Nechcem chuderku Kande viac nepokojovať. Ale bojím sa toho, čo môže Amador urobiť. Vždy bol podlý, až na to, že ma dostal do telky, ale veď to vyhovovalo aj jemu, nie? Kto vie, čo chce, keď ma prenasleduje? Lebo to, že ma prenasleduje, je svätá pravda. Je to poriadny podliak. Dobré ráno, doktor. Dobré ráno. Majita? Je v záhrade. Hrá sa so psíkom. Dobre, idem sa s ňou rozlúčiť a potom pôjdem do ordinácie. Dovidenia. Dovidenia, doktor. Áno, Blanka? Neviem, či by som mala, hoci... Čo sa deje? Viete, včera som vošla do izby seniory Viviany spýtať sa, či bude jesť s Majitou. Vaša manželka hovorila so senioritou Estefaniou a ďalšou seniorou. A niečo som začula. Áno, a čo? Nuž, seniorita Estefania jej hovorila to, že ste boli v jednom bare. Vraj s jednou Francúzskou.
Estefania jej to hneď pobeží povedať. Veľmi ma to mrzí, doktor, ale zdalo sa mi lepšie varovať vás a uchrániť pred problémami alebo pred nejakými nepríjemnosťami. Blanka, ja som vám za to vďačný. Doktor, mojou najväčšou snahou je udržať súdržnosť vašej rodiny. Predovšetkým kvôli malej. Rozumiem. A nebudem prekvapený, ak budete mať o mne úbohú mienku. Ja? Predpokladám, že vzhľadom k vašej povahe nedokážete nájsť ospravedlnenie pre moje správanie. Mám na mysli tie stretnutia s inou ženou. Ja v tomto dome nič neznamenám, som tu len zamestnankyňa. Na mne nezáleží a nemám najmenšie právo súdiť vás. Napriek tomu, Blanka, chcem, aby ste mi uznali poľahčujúce okolnosti. Cítim sa veľmi nešťastný, señorita Blanka. Ako ten najnešťastnejší muž na svete. To je mi ľúto, že sa tak cítite, doktor. Veľmi vám prajem šťastie. Moje šťastie, to bolo v rukách Maričuj. A ona vzala si ho so sebou. Už nikdy v živote nedokážem nájsť také šťastie. Maričuj ho mala a zničila ho. Po čase. No, vydarilo sa mi to však, doňa Michaela. Čo na to poviete? Je to pekné. Potom to pridám k ostatnej výbavičke, aby sa mi to náhodou nestratilo. Áno, presne A tak. nie, už zase mi spadlo klopko. Nechaj to tak, ja ti ho zodvihnem. Nie, doňa Mika, neobťažujte sa. Som Nie. stará, ale ešte Prosím, veď nie vládzem. som chorá, môžem to pokojne zdvihnúť sama. Čo sa stalo? Čo je? Cerka, ukáž, poď, veľmi opatrne. Nie, drahá, opatrne, dávaj pozor. Zdá sa mi, že to na teba prišlo, cerka doňa moja. Pozor, sadni si. Myslíte, že sa to dieťatko už narodí? Počkaj tu, posaď sa. No, seď. Lala, rýchlo poďte sem. Aj, rýchlo, dievčaťu sa začali bolesti. Kozme, Lala, rýchlo, Jaj, cerka, zhlboka dýchaj, keď zacítiš bolesť, dievča, snaž sa dýchať ako psík. Jaj, čo sa to tu deje? Čo sa deje? Pôrod, ktorý sa blíži, čo nevidíš? Pane Bože, pôrod! Jaj, nie, to nie je možné, veď ešte nie je čas! Tak to povedzte tomu dieťaťu. Dieťatko, ešte nie je tvoj čas! Jaj, nie! Angelária, preboha, pozrite sa, ako jej je. Jaj, áno, chudierka moja, čo cítiš, dcerka? Čo cítiš? Nie. Aj, čo je ti, Mariču, čo je ti, odpovedz mi, sú to pôrodné bolesti? Áno. Ako to ty vieš, veď si ešte nerodila. Vlastne ani ja, na čo sa vôbec pýtam. Jaj, čo urobíme? No to neviem. Ja sa Ja už zblázním. viem. Najlepšie by bolo zaviesť ju do nemocnice. Poviem Načovi, aby pristavil dodávku. Výborný nápad. Áno. Nie, to je zlý nápad. Áno. To je zlý nápad. Načo odišiel na nákup? Zabudli ste, že ste ho tam poslali. To je pravda. Dievča. Dobre, počkajte ma. Nejako to zariadím. Hneď sa vrátim. Dievčatko, poď ideme do postele. Mikála išla zistiť, ako ťa odvezíme do nemocnice, ale poďme do postele. Nie, Lala, nie. Opustili ma síly. Radšej ma tu nechaj a uvidíme, čo bude. Dievča moja. Bože, kde je tá Mikála? Prečo je to tak dlho trvalo? Bože. Ale pozri, ak je to naozaj pôrod, myslím, teda som si istá, že to prišlo skôr, dcerka. Ale Leopardo tu práve nie je. Leopardo je preč už dlhšie, než mi povedal. No tak by sa mal čo najrýchlejšie vrátiť. Ani Mikála tu nie je. Idem zistiť, čo sa deje. Hneď som tu. Neodchádzaj, Lala, nenechávaj Ale ma ak tu nepôjdem, samú, prosím čo ťa. budeme robiť? Chceš porodiť bez akejkoľvek pomoci? Čo mám s tebou robiť? Aj, Bože môj, poraď mi, čo mám teraz robiť. Viem toho veľa, ale práve o rodení neviem nič, moja drahá. Neviem, ako sa dieťa privádza na svet. Prisahám. Povedala som Silvestrovi, aby
našiel nača. Nech by bol hoci kde, keď príde s dodávkou, odvezieme ju do nemocnice. Dievčatko, vydrž, Lalia, vydrž to. Viem, že dokážeš vydržať, ale dokážeš to, dokážeš to. Nechcem, aby mi moje bábätko zomrelo. Nechcem prísť o moje dieťa. Nie, dievčatko, nie. Upokoj sa, prosím ťa. Upokoj sa. Nechcem on prísť. Nechcem on prísť. Neboj sa. Dievčatko, Moje bábätko. neboj sa. Nechcem, aby mi zomrelo. Nie.